Ak my chceme byť spoločenstvo, ktoré nie je tradičné, tak má to jednu jedinú podmienku, aby sme počúvali na Pána. Pretože tam, kde sú tradície, všetci vedia, čo kedy kto má robiť, kedy čo nasleduje a podľa toho sa zariadujú a proste, keď majú zdar dobre, keď prehrajú ten boj, tak. Ale toto, čo urobil Boh s Gedeonom, dokonca to by nevymyslel nikto. Predstavte si, že vyzbrojíte armádu trúbou, fakľami, horiacou fakľou a teraz idete proti úplne veľkej presile nepriateľa. Musíte mať skutočne svetlo Božie a tu neviete nič iné robiť, len naplňať Božie slovo. A práve poslušnosť Božiemu slovu, práve tá proste otvára prosperitu a požehnanie. Lebo keby si boli robili niečo iné tí 300 bojovníkov, ako čo povedal Pán, mohli narušiť práve tú myšlienku Božiu. A my preto potrebujeme poslúchať Pána a aby sme boli ochotní vytvoriť aj možno netradičné spoločenstvo, aké možno nie to v celej Európe alebo na celom svete. Ale na to potrebujete mať svetlo Pánové a vedenie Božie. Lebo mnohí mi hovorili, brat Alexander, ako to môžeš takto fungovať? A ja som sa ich opýtal, a vy to, čo robíte, to vám funguje? No, že asi nie. No, vidíte. To je to tajomstvo, že my ideme cestou, ktorá nie je vyšlapaná. Tam je len jedna jediná stopa a to je stopa Pána Ježiša. A my chceme nasledovať jeho šlapať. Niektorí ľudia si myslia, že tam je pravda, kde je veľký dav. A dokonca dokážu demonstrovať svoju silu a prezentujú svoju silu. Ale pravda nie je tam, kde sú masy. Ale tam, kde je Pán Ježiš. Pán Ježiš povedal, kde sa dvaja alebo traja v mojom mene shromaždia, tam je pravda, lebo tam som ja. To hovorí Pán Ježiš. Teda takto vyzbrojené vojsko, to je ako ako jeden zástup, veľký zástup bláznov. No a práve o to ide, aby sme sa stali bláznami pre Krista.